Tak, nech sa páči. Ale ne, Svetlanka, nerobte si škodu. My sme vám prišli iba oznámiť dobré správy. Aké? Podarilo sa nám zorganizovať humanitárny koncert. Nie je to skvelé? Humanitárny koncert? A akože, kto tam má spievať? Pozval som, ale podržte si klobúky. Cirkevný spevácky zbor Adoremus z Hronského Beňadiku. Ale nemajte obavy, oni sa vzdajú honoráru. Celá vyzbieraná suma pôjde na Jergušovú liečbu. Otec Bohuž, my ani nevieme, ako sa vám máme poďakovať. Vy ste Boží človek a daj Boh, aby sa vám to podarilo. No, padre, akože nič zlom proti to tým vašim cirkevným kvíličom, teda, pardon, spevakom, ale to ľudí nepriláka. Za to toto tu, hej. Toto nemyslíš vážne? Linda? Veď tá je ešte horšia ako Sandra, ktorá tu minulý rok na slavnostiach urobila cirkus. Ale nie, padre, Sandra, to je len taká dedinská tepša. Za to Lindička to je jedno slušné dievča. Ale jej pesničky sú neslušné. Nie, sú romantické. No, ja si tiež nemyslím, že je to vhodný nápad. Ale Linda je špica, veď to je prvá trieda, má jej hit a má niekoľko tisíc followerov. Čo? No. Čo má? Ale oco, sledovateľov na internete, keby prišiel čo je len každý piatý, tak my sme na koni. A okrem toho je výhoda, že si s ňou už pár dní aj píšem, no a vyžíra to tak, že po mne ide, no takže stačí len zavolať a pricúpita. No, nebola by lepšia Koščová, alebo Čírová, alebo Maziková. Maziková, čo povieš? Sergej, táto sa mi nepáči. Ale mami, to, že tebe sa nepáči, ale chlopi budú len tak slintať a jedným šmahom ruky budú šmarať peniaze do tej našej zbierky. Ja som za spevácky zbor Adoremus. Dobre, tak toto doriešime neskôr, ale takto, máme ešte jednu dobrú správu. Jerguš bude robiť rozhovor v novej televízii Kraj. Dnes tam máme ísť. Aj tam vyzbierame ďalšie peniaze. Otec Božia, ja mám ísť do telky? No samozrejme, no, je dôležité, aby o tom všetci vedeli. Čím viac ľudí sa to dozvie, tým viac peňazí vyzbierame. Nebojte sa, my tam budeme s vami. No, vy tam budete a bude tam aj Lindička. Ideme tak zavolať, aby si našla čas. Čo? Ale...